Hello, takže dnes si ukážeme, ako nainštalovať Too Many Item do vášho Minecraftu s verziou 1.2.3. Je to vlastne to isté čo predtým s X-Rayom, takže pôjdem na túto stránku. Teraz som vám to musel uploadovať na leteckú poštu, pretože mi to nejak nešlo dať na uložto. Na tejto leteckej pošte je to zle kvôli tomu, že to tam ostane iba 19 dní, ale ja sa to pokúsim dať na uložto, takže tento link budete mať v popisu. Stiahnete si to, ja si to stiahovať nemusím, keďže som pred chvíľkou toto dával na tú leteckú poštu, takže si to dáme niekde do priečinku, rozbalíme si to. Zase vám tam dal pre istotu aj modlader, ak by ste ho nemali, takže si to môžeme zase rozbaliť sem. Tieto dve preč, dobre. Teraz pôjdeme počítač, C-čko, používateľia, meno používateľa, app data, lenže niektorí to tam zase nebudú mať tak ukázané, tak stačí napísať lomítko, znak percent, app data a zase percenta a dať enter a vlastne sa vám pustí to isté čo mne tu. Takže teraz pôjdete do zložky .minecraft, bin, nájdete si ďalší súbor jar, na ktorý, s názvom Minecraft, na ktorý kliknete pravým tlačidlom, dáte otvoriť v programe ako WinRAR. Dobre. Teraz tam nakopírujete všetky tieto class súbory. OK. Teraz musíte zmazať meta.inf, inak vám nepôjde zase pustiť hra, takže zmazať preč. Dobre, a teraz by sme to mohli vlastne ísť vyskúšať do hry. Toto vám pôjde pravdepodobne iba v single playeri, pretože som to skúšal na nejakých multiplayeroch, ale na týchto nešlo samozrejme. Môžeme si vytvoriť, alebo, no dobre, vytvoríme si nový svet. Máte tam vlastne všetky itemy, ktoré len existujú, a máte tam ešte creative mode a môžete ovládať deň a noc a počasie a ďalšie. Počkáme. Dobre, takže sme v nejakej peknej džungli. Tak a aby sme to pustili, musíme zmagnúť písmeno O a potom Ečko. A máme tu všetky itemy, ktoré len existujú. Ďalej, tuto v tejto hornej lište si môžeme zapnúť Creative Mode. A máme tu zase bežné zo single playeru Creative. A môžeme samozrejme lietať. No. Sakra. Tak, a letíme. Potom je tu ešte, ako som hovoril, ovládanie dňa a noci. A počasie. Tak, vypneme dážď. A to by bolo asi tak vlastne všetko. Takže ak sa vám video páčilo, tak môžete lajkovať a neviem čo všetko, tak díky za pozretie, zatiaľ sa s vami lúčim.